Tady robíš blbosti! Prestaň nadávať do tých kureb a osmradlavých. Nech sem nehádže kamene, ty decka. Nech sem nehádžu kamene za bránu. Vyjadruj sa troška. Hádzali kamene. Hádzali kamene. Hádzali kamene, tak im láskovo povedz. Ja nevím do decka, hen tú tlstú potvoru. No tak nenadávaj aspoň. Tak i povedz svoje. Krista. Poď do ňutra, poď. Nerozčuluj sa, poď do ňutra, prosím ťa. Čak nech ich zatknú, svine. Oskar, poď. Nech vidie, že policajti nekonajú nič. Nech mám dôkaz. Nekonajú. Dohádzal kamene, ktorý? Ja nevím, z tých detí niektoré, z tú tlstú potvoru, čo byli. Za bránu. Ktoré z tých detí? A jak to ja môžem vedieť? Potkani, smradlavé. Pani je sviedek. Že vraj hádzali kamene, pani je sviedek. Hádzali po mne kamene, že to je normálne, zatknite ich, špiny, smradlavé. Dobre, neučte už! Ale to budem hádzať kamene! Normálne sa bavte, tež! Co vy kríkate? On nech sa sa mnou baví! Bude sa aj on baviť normálne. Počúvajte, vy počujte si tu pani. Vy čujete, prepáčte, čo mi tam kurážky? Ja už neviem, kurva, nedá! Že tak furt takéto niečo robiť? Nikomu neprežíva, čo človek takto prejde? Jak už sa mi to raz povedalo, že keď sa mu niečo nerobí, nech normálne dojde v službe. To dneska zás provokuje, to krsto to robí. No, ukáže ty kamene! Ono ešte povie to, že hádzali kamene ľudia, keď deti išli. Sem to, že robila ňutri. Však to je absolútna Sestra išla tam. A nájdete ty kamene, či sú tam, či kamene? Zas si budete